predávačka byť prezidentkou tohto štátu. Ale tak zase to až tak áno, ja som ani nevedel, že nejaká Radičová existuje. Profesorka, bez ohľadu na to, že koľko máme na Slovensku. Iveta Radičová sa následne v reakcii verejne zastala práve samotných predavačov. Chcem sa ospravedlniť všetkým dámam alebo pánom, ktorí nás obsluhujú v rôznych obchodoch, a pozdravujem pána Slotu. Jan Slota však zároveň odmieta obvinenia, že by bol vulgárny. A to ani v prípade, keď českého kandidáta na prezidenta Švejnera označil, citujem, za hnúj. Všetko, čo poviem, že je vulgárne, mne nestojí ani za to, aby som na nich napľul. Je podľa mňa vulgarizmus. Čo je na hnoji, čo je vulgárne? Kandidát na českého prezidenta. V každom prípade Iveta Radičová má kandidatúru odobrenú už aj ústrednou radou SDKU. Tá včera súhlasila aj s Radičovej komentovaním podmienok KDH, ktoré presne kopírujú znenie ústavy Slovenskej republiky. Týmto považujeme naozaj aj odpoveď pani Radičovej, aj SDK-UDS kresťansko-demokratickému hnutiu za uzavretú a nenecháme sa vťahovať do rôznych svetonázorových a iných polemík. Otvorená je však stále aj podpora SMK. Podľa vyjadrení lídra Pála Čákyho sa však dá očakávať